Dobrý deň. Vítajte pri sledovaní relácie Bezpečne.sk. Moje meno je Juraj Rizman a túto reláciu pripravujem v spolupráci s denníkom SME. Hosťom dnešnej relácie Bezpečne.sk je špecialista na digitálnu bezpečnosť Ondrej Kubovič zo spoločnosti ESET. Vítajte. Dobrý deň. Počítačová bezpečnosť je pomerne široká téma. Začneme pri tom, kde ako individuálni používatelia robíme asi najväčšie chyby. Tak jedna zo základných chyb, ktorú robíme, všetci máme vo vrecku smartfón. A všetci si myslíme, že to je naozaj len telefón, ale už v dnešnej dobe sú tie mobily také výkonné, že je to v skutočnosti normálny počítač a ten môže skrývať množstvo citlivých informácií, množstvo zaujímavých vecí, ktoré pre toho útočníka sú hodnotné a teda bude sa snažiť útočiť aj napríklad na ten telefón. Čiže to je taká akože prvá jedna veľká chyba. A druhá, že stále ľudia veria, že už sme sa posunuli ďalej a že už dnes sa tie útoky nedejú povedzme cez maily alebo cez takéto akože povedzme staršie kanály, ale stále sa to deje, stále sa cez to šíri obrovské množstvo v podstate škodlivých vecí, ktoré človek dokáže odfiltrovať, keď o nich vie, keď vie, čo má hľadať, ale zároveň tým, že sa tie veci dejú každý deň a každý deň je niečo nové, tak môže nám uniknúť, že okay, dneska je tu teraz kampaň, ktorá sa zameriava povedzme aj na Slovákov a možno keď viem, ako vyzerá ten e-mail, tak ho vyhodím. Čiže kampaň myslíte ako keby útok nejakej, povedzme, kriminálnej skupiny, ktorá niečo sleduje v danom prostredí? Áno, my to nazývame v rámci cyber security ako kampaňe, pretože oni sa častokrát sústredia buď na nejaký, povedzme, výsek, čiže nejaké krajiny, alebo sa si vyberú, povedzme, nejakú konkrétnu sféru, na ktorú útočia, preto to nazývame možno aj kampaňe. Vy dlhodobo sledujete a analyzujete tie útoky práve týchto kriminálnych skupín na elektronické zariadenia, teda aj firiem, aj štátu, aj individuálnych osob. Zostaneme na chvíľku ešte pri tých individuálnych používateľoch. A čo je teraz taký trend? Čo chcú tí útočníci získať vlastne? Po čom idú? Absolútne informácie. To je, alebo dáta, ktoré mám ako osoba. Väčšina z nás si myslí, že tie dáta nie sú hodnotné, ale v podstate už aj moje nejaké rodné číslo alebo dátum narodenia môže mať pomerne veľkú hodnotu. Alebo napríklad prihlasovacie údaje, to je niečo, čo častokrát zanedbávame, máme slabé heslá a zároveň, keď tieto slabé heslá niekto dostane do rúk, vyskúša ich na, v podstate na akejkoľvek stránke s našim e-mailom a môže zistiť, že či sa dostane do nejakého môjho konta. Kam idú potom tí útočníci? Keď sa napríklad dostanú do tohto, a čo ich zaujíma? Záleží od toho, kto ste, alebo teda ako obeť, že či ste niekto možno s nejakým významnejším postavením a že môže sa to použiť ako nejaký prvý krok k nejakému väčšiemu útoku, čiže môžem sa snažiť získať o vás čo najviacej informácie a na základe toho sa povedzme nahekovať do vášho firemného konta, lebo tam budete mať určite niečo ešte cennejšie ako vo svojom súkromnom e-maile. Alebo keď ste akože bežný používateľ, tak napríklad hacknuté konto na Twitteri alebo hacknuté konto na Facebooku sa veľmi dobre predáva na dark webe. Čiže mne niekedy stačí naozaj len poznať to prihlasovacie meno a heslo. Ak tam nebeží nejaký, povedzme, druhý faktor ako ochrana, tak toto sa dá veľmi dobre speňažiť na internete. Technicky, aké typy voči týmto individuálnym klientom sú v tom našom prostredí také tie najčastejšie? Čo sa tu dneska vyskytuje? Ja som laik v tejto oblasti. Čo je tá hrozba? Pre mňa ako laika. Pre bežného používateľa, povedzme na Slovensku. Hej? Určite by som povedal tie maily, určite by som povedal škodlivý kód v rámci mobilných zariadení, napríklad Androidu. Čo sa častokrát teraz deje a vidíme to, v podstate akože sa to zintenzívňuje, sú aj útoky napríklad na smart zariadenia. A to si predstavte napríklad nejaký smart vysávač vo vašej domácnosti, ale najčastejšie by som asi pomenoval, že sú to nejaké IP kamery, čiže mám niečo doma, nejakú kamerku, ktorá je pripojená na internet a tá mi posiela potom záznam povedzme na mobil. To je jeden príklad, alebo rútre v domácnosti, lebo to je vec, ktorú kúpim, zapojím, zabudnem. A je dosť častá prax, že ľudia ani nereštartujú tie zariadenia, čo je častokrát vec, ktorá odstráni aj škodlivý kód, ktorý sa tam mohol dostať. Či tam dojde k nejakej aktualizácii toho zabezpečenia? Ani tým sa viem to ani aktualizácia, aj ten reštart samotný vie niektoré veci odstrániť, pretože tie malvery, ktoré sú na takéto zariadenia zamerané, častokrát nemajú tú schopnosť prežiť ten reštart, že tam sa nejaké veci na novo nastavujú a tým pádom ten malver je odstránený. Lenže koľkokrát reštartujete svoj router za rok, povedzme aj. Toto platí aj pre mobilné telefóny, laptopy, počítače? Čiastočne áno, čiastočne nie. Pri mobiloch tam napríklad existuje tá možnosť, že factory reset, čo je tiež vec, ktorú väčšina malveru nedokáže prežiť. Boli výnimky, ale to je naozaj už akože na inú debatu. A pri počítačoch tam by som už nepovedal, že ten reštart je nejaký zásadný, pretože tam tí útočníci, keďže najčastejšie cieľia na Windowsy, tak oni už sú naučení na to, že treba vytvoriť nejaký mechanizmus persistencie,
čo znamená, že oni si nájdu cestičku, ako znova ten malware natiahnuť do toho počítača po reštarte, alebo ako ho mať niekde tam uložený, skrytý a on sa iba spustí na novo. Čiže je tam viacero možností, ako to vlastne obísť ten reštart. Ja som počul viaceré vaše relácie v rámci tých počítačových programov a v rámci relácií, ktoré sa venujú počítačovej bezpečnosti, ktoré sú pre expertov. A naozaj, toto je asi skôr pre laikov. Ja som laik. Dobre, reštartnem si doma router. Prvá vec, ktorú môžem spraviť. Potom som čítal, že vlastne problém v tom, že ľudia ešte ako tak majú treba zabezpečené laptopy alebo počítače, napríklad antivírovými programami, ale nemajú už zabezpečené mobilné telefóny. Zostáva to stále takto? Do veľkej miery áno. Tam je problém v tom, že väčšina ľudí si jednak nepredstaví, že v tom mobile majú niečo zaujímavé, pričom paradoxne tam máme určite viac citlivých vecí, a napríklad fotografií alebo videí, ako by ste mali niekde na svojom počítači. A problém je aj v tom, že veľa ľudí nenapadne, že by tam mohol byť nejaký škodlivý kód a tým pádom ani neriešia nejakú ochranu pred tým. Druhá vec je, tam tých ciest, ako sa vám ten malware tam dostane, je pomerne málo, je to limitovanejšie, je to kontrolovanejšie prostredie, povedzme, ako nejaký Windows, pretože tu si veci sťahujeme väčšinou z tých marketov. A ak sa držím tých oficiálnych marketov, tak šanca, že narazím na niečo škodlivé, je pomerne malá. Ak už som nejaký možno vyspelejší používateľ, alebo hráč, alebo niečo a hľadám si možno aj nejaké mimo marketové aplikácie, tak tam už to riziko rastie a tam určite by som ten antivírus alebo teda nejaké bezpečnostné riešenie na tom zariadení odporúčil. Vy máte aj prehľad, koľko ľudí približne má nejaké zabezpečenie tohto typu, že napríklad antivír na telefóne? Existuje nejaký taký prieskum alebo vôbec odhad? Určite odhad existuje, ale my konkrétne ho nemáme. My sme možno, že za našich klientov vedeli povedať nejaké číslo, ale priamo tak z hlavy ho nemám. Takže... V minulosti sa vyskytli aj také typy útokov, ktoré blokovali vlastne počítače alebo teda tie mobilné zariadenia. To stále ešte funguje? Aj týmto spôsobom bolo to také vydieranie potom, že vy nám zaplatíte v nejakom a teraz kryptomene alebo v niečom, my vám odblokujeme zariadenie. Funguje to aj dneska takto? Ono v zásade je to posunúce na vyššiu úroveň už v dnešnej dobe. Je to stále, voláme to útok ransomwareu, to blokovanie konkrétne. Išlo o to, že v minulosti to fungovalo tak pomerne primitívne, že vám to zablokovalo obrazovku. Čiže vybehol tam nejaký obrazok a keď som nepoznal správne heslo, tak som sa nevedel dostať donútra. To je vec, ktorá sa dala obísť buď ešte takými veľmi jednoduchými trikmi, niekedy to bolo trošku náročnejšie technicky, ale ako náhle ste sa povedzme vedeli dostať do nejakého safe modu, čiže reštartnúť si to do také akože obmedzenejšie verzie toho operačného systému, tak sa to častokrát dalo odstrániť. Postupne sa to začalo na strane útočníkov vylepšovať a prišli s tým, že OK, nebudeme blokovať obrazovku, to je jednoduché obísť, ale keď zašifrujeme údaje a zašifrujeme ich nejakým silným akože, algoritmom a budeme poznať ten súkromný kľúč iba my, tak jednoducho ten človek sa nevie dostať svojim dátam a je ochotný zaplatiť. No, začalo to tým, že takto útočili na bežných ľudí, no a postupne sa to prepracovávalo a zlepšovalo na ich strane, silnejší algoritmus, lepšia ochrana, lepší vlastne ich ochrana toho ich vlastného malvéru, čiže aj odstrániť ho bolo možno náročnejšie, prípadne ani ste sa nevedeli dostať k tým dátam. A ráslo tým pádom aj to výkupné. Dostali sme sa na nejaké možno stovky dolárov pri tých bežných ľuďoch. Dnes sa doba absolútne zmenila, hlavne od začiatku pandémie, prišli s novými technikami. Už teraz firmám, veľkým firmám, kradnú dáta a vyhražajú sa, že ich zverejnia na internete. Častokrát dáta, ktoré sú... citlivého charakteru, buď sú to nejaké údaje zákazníkov, alebo zamestnancov, alebo kohokoľvek, možno aj partnerov. Komunikácia interná, môžu tam byť veci ako nejaké know-how, alebo podobne. A toto, keď sa zverejní, tak pre firmu to môže byť častokrát devastačná vec. No a tým pádom naskočili aj tie výkupné na úroveň, že keď je to naozaj veľký útok proti veľkej firme, môže to byť desiatkách miliónov, čo si vypýtajú. Ja som sa aj chcel spýtať na to, či pandémia priniesla v tejto oblasti nejaké špecifické hrozby. Skúsme sa pozrieť na to, zase ešte sa chvíľku držme u tých individuálnych klientov, u tých individuálnych používateľov. Čo v tejto oblasti priniesla teda pandémia? Sú tu nejaké nové hrozby? Sú tu nejaké nové postupy, ktoré využívajú tí ľudia v rámci tejto počítačovej kriminality? Ja by som povedal, že na Slovensku sme sa posunuli tiež trošku takým globálnym smerom. To, čo sme videli v minulosti, najmä na anglicky hovoriacich trhoch alebo španielsky hovoriacich trhoch, čo sú veľké jazyky, svetové jazyky, tak sa začalo vyskytovať napríklad aj u nás. Príkladom sú tzv. Tech support scamy. Zazvoní mi telefón. Skúsme si vysvetliť, áno. Áno, zazvoní mi telefón, niekto sa mi predstaví, že je zo supportného týmu Microsoftu a že zistili, že v mojom počítači na mojom operačnom systéme beží nejaký malware alebo je tam niečo zlé a že oni mi chcú pomôcť to opraviť. Nevyžiadaný telefonát, ktorý v zásade môj počítač mi nič také nehlási, ale tento človek ma o tom chce presvedčiť. Ak ste
buď paranoidní, alebo si poviete, že cudzie číslo, nebudem to ani dvíhať, tak sa tomu pomerne dobre viete vyhnúť. Ale sú zdatní manipulátori, ktorí dokážu vás presvedčiť, že áno, naozaj to tak je. Prevedú vás v tom systéme niekam, ukážu vám, že aha, tuto niečo beží, čo by nemalo bežať. Nie je to pravda, to tam naozaj má byť, všetko je v poriadku, počítač nie je infikovaný. A presvedčia vás, aby ste si stiahli nástroj na vzdialenú správu. Oni sa vám prihlásia do počítača a potom už kompletne sledujú všetko, čo robíte. Vypýtajú od vás údaje do bankového konta a dokážu vás takto zbíjať o tisícky eur z vašich úspor, dokážu získať údaje od vás, prístupy do zariadení. Naozaj je to veľmi prepracovaná schéma a darí sa to, možno im stačí niekoľko desiatok obetí a dokážu na tom zarobiť obrovské peniaze. A aký je ten rozsah tohto? Ja sa priznám, že mal som podobný telefonát, zrušil som to po troch prvých vetách. A takisto sa ma snažili presvedčiť, že môj operačný systém nie je v poriadku, pričom môj počítač nesignalizoval nič. A nejak podvedomo som pochopil, že asi to nebude úplne OK, ani som zrušil. A bolo to číslo niekde z Ázie, ako keby už to bolo samo o sebe dosť podozrivé. Ale bavíme sa o koľkých prípadoch na Slovensku. Sú to stovky, sú to desiatky, sú to tisíce? Neviem si to nejak predstaviť. Tak to presné číslo nevieme povedať, pretože to nebeží povedzme cez váš počítač ani nič. Možno operátori by vedeli nejaké číslo povedať. Čiže identifikovať ako keby tých, ktorí... Áno, ale je problém aj celkom tá identifikácia, lebo oni si vedia kúpiť ten prístup k nejakému telefónnemu číslu. Čiže vy si viete kúpiť cez internet, že zavoláte zo slovenského telefónneho čísla. Čiže tam táto vec odpadá a tá identifikácia pre operátora je tým pádom skoro nemožná, že o aký obsah telefonátu išlo. A tí útočníci vlastne v akom rozsahu to robia, no minimálne viem, že polícia to zverejňovala a majú, ak nie desiatky prípadov takých, kde došlo naozaj že k veľkým stratám, že veľa peňazí od tých ľudí vytiahnuli ako individuálnych obetí. Ale reálne to určite sú, že stovky, ak nie tisíce pokusov, ktoré samozrejme častokrát nevyjdú, lebo ten človek presne zloží telefón, lebo nepozná číslo, alebo zareaguje správne, že je to blbosť a proste to položí. Existuje niečo ako, a teraz to zjednoduším, desatoro odporúčaní, nejaký typ odporúčaní. Dobre, povedali sme si, že reštartníme si teda router, dobrá vec pre každého. Porozmýšľať nad tým, že nielen počítač treba mať asi zabezpečený antivírovým programom, zrejme treba porozmýšľať o zabezpečení tohto typu aj pre mobil. A hovorili sme si niečo o tom, že tie podvodné telefonáty pravdepodobne žiadna veľká technologická spoločnosť nás nebude týmto spôsobom kontaktovať a presvedčať nás, že si máme niečo inštalovať do počítača cez telefón. A možno ešte niečo sme zabudli, ak čo by sme mohli odporučiť tým jednoduchým užívateľom, ľuďom ako som ja, ktorí sa nevyznajú v týchto počítačových veciach natoľko, čo by ich mohlo pomôcť ochrániť? Určite áno, určite je tam viacero vecí, ktoré sa dajú povedať. My sme napríklad nespomenuli aj také tie bežné nastavenia, alebo čo robiť s tým zariadením v takej bežnej prevádzke. Mhm. Že povedzme mobil alebo počítač, vybehne vám, že chce sa aktualizovať. Vec, ktorá veľa ľudí otravuje, niekedy to aj dlhšie trvá, nemáte chvíľu to zariadenie k dispozícii, možno, že vám to preruší nejakú prácu, ktorú máte rozrobenú, tak to odložíte o týždeň, o dva, o tri, o mesiac, až kým nie je zle. Čiže určite tá aktualizácia má zmysel, pretože tie aktualizácie zaplatávajú diery v bezpečnosti. A to je jedna z v podstate primárnych vecí, čo sa tými aktualizáciami momentálne robí. Opravujú sa chyby a presne nejaké zraniteľnosti sa plátajú. Čiže toto sú veci. Čiže aj tie, ktoré im ponúka treba ten operačný systém, ale aj tie antivírové. Áno, toto sú vlastne tie veci, ktoré sa tam neustále vyvíjajú. Áno, áno, presne. Tak pri antivíre alebo tá bezpečnostnom riešení tam platí, že on tie aktualizácie sú aj o tom, že vám dávame každých niekoľko hodín informáciu, že takéto nové škodlivé veci sme videli, aby sme vás chránili, tak musíte to mať ako keby u seba tú informáciu, že aha, toto sú tie novinky. Mhm. Čiže tam je tá aktualizácia skôr o tom. Samozrejme, aj antivírus je len software a všetok software, ktorý mám počítači, treba mať aktualizovaný. Čiže operačný systém, napríklad browser, každý deň ho používame v podstate na všetko, ako keby prístup na internet. Všetky tieto veci treba mať aktualizované. To isté platí pri mobiloch. Všetky aplikácie, operačný systém by mali bežať v čo najaktuálnejšej verzii, ktorú umožňuje, samozrejme, hardware má tiež limitácie a môže ma nepustiť už k niektorej aktualizácii. Vtedy je na mieste asi zvážiť výmenu hardwareu, keďže už tá novšia verzia je bezpečnejšia a má určite viacej veci. No ale to sme sa dostali len vlastne k aktualizáciám. Ale treba samozrejme, to bezpečnostné riešenie sme tu viackrát povedali, a ono to má už, kedysi to bol, že antivírus, a že chránilo to pred vírusmi. Dnes sme sa posunuli do toho, že vírusy sú úplne marginalizovaná záležitosť, je toho pomerne málo v rámci detekcií. A práve, že útoky sú, že trojské kone. Niečo, čo sa vydáva za iný program a snaží sa vám to potom robiť niečo škodlivé v pozadí. Presne tento ransomware, to je zase, to není vírus, to je škodlivý kód, to je malware, ktorý, ako keby to je
vírus je len podskupina malvéru. Hej? A ten malver naozaj narastol ako keby do tej šírky úplne neskutočným spôsobom. A presne tomu sa prispôsobujú aj tie bezpečnostné riešenia. Vieme napríklad, máme tam anti-spam riešenia, máme tam anti-phishingové riešenia, ktoré čo dokážu... Čo to znamená anti-phishingové riešenia? Spam vieme, jasné, ale... Anti-phishing je veľmi podobný, že on dokáže identifikovať v tej správe niektoré podozrivé veci, povedzme, je tam nejaká škodlivá linka, zlá príloha, vedie ma to na nejakú, prišlo to z podozrivej adresy, vedie ma to na nejaký zvláštny link a tieto všetky veci môžu znamenať, že OK, keď to vidím, zablokujem takýto e-mail, respektíve zahodím ho. Podobne anti-spam, ak je to nejaký, neviem ako to slušne nazvať, bordel, je to niečo proste, čo obsahuje nezmysly a nie je to pre toho človeka použiteľné, tak to jednoducho zahodí to bezpečnostné riešenie, aby sa vyhlo prípadnému riziku. Mm-hmm. Čiže aj toto je jedna z vecí, čo ten bežný človek... V minulosti sa veľa hovorilo o heslách. O tej dôležitosti meniť hesla, nemať jedno heslo na piatich rôznych typoch zariadení a tak ďalej. Toto stále zostáva ako keby jeden z tých problémov? Alebo je to už dávno prekonané? A... Hesla sú absolútne jeden z najväčších problémov, ktoré dneska vidíme, práve preto, že ľudia častokrát sú leniví vymýšľať si zložité heslá. Dostali sme sa do doby, kedy počítače sú výkonnejšie a tým pádom aj uhadnúť to heslo je pre ten počítač menej náročné, trvá kratšie, dokážu to tí útočníci lepšie využiť. No a tým pádom sme sa dostali práve do problému, že máme každý z nás, aspoň teda, čo som videl nejaké priemery, od 150 do 200 hesiel. Kto si pamätá 200 ťažkých hesiel, ktoré majú aspoň tých, povedzme, 16 znakov, alebo aj 8, čo je teraz odporúčané minimum. Je to ťažké, je to veľa, preto sme potom prišli s tými password manažermi, ktorí to chránia, ktoré vám pomôžu aj vygenerovať ťažké heslo a zároveň si ho uložia, čiže vy ho nemusíte mať v hlave. A ďalší problém, ktorý vznikol, že sme naučili tých používateľov na niektoré návyky, ktoré pre tú bezpečnosť toho hesla v skutočnosti nie sú vôbec dobré. Často si meniť heslo, prežitá vec, to už sa dneska neodporúča. Ak máte dlhé, unikátne... Ale ste ma trochu zmiatli. Ak je dlhé, ak je unikátne a vieme, že nikdy neuniklo, existuje na to stránka, kde sa to dá overiť, tak v tom prípade to heslo nemusím meniť a pre toho používateľa je stále dostatočne bezpečné a nemusí sa ho bať používať povedzme aj rok. Možno aj. Áno, je fajn mať nejakú periodicitu, že raz za rok, raz za dva si vymením tie heslá. Ale keď viem, že neuniklo a viem, že nie je v ohrození, tak prečo by som ho nenechal kľudne aj 5 rokov bežať to heslo? Čiže to je jedna vec, čo sa zmenila. Druhá vec, čo sa zmenila, všetci poznáme malé, veľké písmená, špeciálny znak, číslo, neviem čo. Zbytočne zložité. Jediná vec, čo treba, aby to bolo dostatočne dlhé. Čiže ak mám heslo, ktoré, keby som mal takýchto 8 znakov a mám si to zapamätať, je to veľmi náročné pre toho človeka aj na použitie, aj na pamätanie a ešte krát 200, povedzme. Čiže je to príliš náročné a tým pádom sa znižuje, ako keby ten človek sa snaží vymýšľať si ľahšie tie heslo. Jasne. Ak používam nejakú passphrase, čiže nejakú frázu, ktorá ma vpustí do toho konta, tak tam je super napríklad... Ja to hovorím ako príklad, môj otec používa celý život heslo, to čo zješ, to ti už nikto nevezme. Keď to napíšeme bez diakritiky s medzerami, tak to má skoro 30 znakov, čiže toto je niečo, čo môžem krásne použiť ako heslo. Keď som vám ho teraz vykecal, tak už nie, ale akože keby som mal niečo podobné, je to unikátne, je to ťažké uhádnuť a nedostane sa k tomu. A posledná drobnosť, dvojfaktor. To je vec, ktorá vám... Čo to je? Druhý faktor. Alebo viac faktorov na overenie a to sú presne také tie aplikácie, ktoré mi pošlú 30 sekundový kód, ktorý musím zadať, príde mi SMS-ka, ktorá tiež už nie je úplne optimálna, ale stále je to lepšie ako nemať nič, alebo teda na nejaký mail mi príde ešte overenie. Správca hesiel. Áno. Lebo už som sa stretol aj s tým, že vlastne bolo nedôvera k tomu správcovi hesiel. A je to predmetom útokov? Áno. Ja, samozrejme, máme tie údaje nejakým spôsobom. Dneska už presne, aby som nepoužíval jedno heslo, používam tých hesel viacej. Mám ich uložené vo svojom správcovi hesiel. Ale priznám sa, uvažoval som aj nad tým, či to je bezpečný spôsob, lebo predpokladám, že aj tam smerujú útoky, aby útočník získal tento prístup. Určite áno. A čo je najčastejšia otázka, ktorú v tejto súvislosti dostávame, sú uložené hesla priamo v prehliadači. Pretože to je strašne pohodlné, ľudia to robia, dokonca aj kreditné karty tak to ukladajú. Existujú vyslovene hackerské nástroje, alebo teda útočné nástroje, ktoré sa na toto zameriavajú. Čiže aj keď sú tam do nejakej miery chránené v tom browseri, ak ten browser má nejakú, tá prehliadač má nejakú zraniteľnosť, tak
to tento škodlivý kód využije, dostane sa tam a vyťahne všetky heslá, ktoré tam máte uložené. Ale sami hovoríte, že doporučujete využívanie toho správcu hesiel, alebo nedoporučujete to? Správcu hesiel... Pochopil som to z tej predchádzajúcej odpovede, že skôr, že áno. Áno, správca hesiel áno, ale to je niečo iné ako práve to ukladanie hesiel do prehliadača. Preto hovorím aj ten príklad, že je to v podstate iná technológia, iný postup, pretože správca hesiel je samostatný software, samostatná aplikácia, ktorá častokrát si veľmi dáva pozor na to, aby to bolo silným šifrovaním zachránené. Čiže aj keby niekto sa mi dostal k tej aplikácii, neuvidí tie heslá, alebo sú ešte chránené ďalším heslom. Jednoducho je tam dostatočne robustná tá bezpečnosť okolo toho a aj ako keby spravovanie tej aplikácie, tejto jednej, to má len jeden účel. Čiže o to sa oveľa viacej niekto stará, ako povedzme pri prehliadači o ten tú pod feature, že áno, ukladaj si sem hesla. A útočníci toto vedia a snažia sa to využiť, čiže tie hesla ťahajú častokrát práve z prehliadača. Ale aj tie password manažery môžu byť samozrejme cieľom. Čokoľvek, čo je software, môže byť cieľom. Okrem ochrany individuálnych užívateľov sa vaša spoločnosť venuje aj poskytovaniu tých komplexných služieb v tom cyberpriestore pre štátne organizácie alebo biznis inštitúcie. A skúsme si opísať, čo sú tie výzvy, rizika dneska, ktorým sa aj vy venujete asi najviac. U tých komerčných, veľkých klientov. Tam sme sa vravili, ako som už spomínal, sme sa posunuli s tým ransomwareom a ono sa to dokonca dnes volá, že big game hunting, že útočníci vlastne si vyberajú firmy, ktoré majú veľký obrat, veľké zisky, ktoré sú oficiálne častokrát transparentne dostupné a viem si to pozrieť. A oni si vyberú, ako náhle nájdu vlastne dostupné nejaké servery firiem, tak si pozrú, že ktorá z nich má najväčší príjem alebo teda má najväčšie možnosti zaplatiť to výkupné a na nich sa zamerajú a potom už keď sú v sieti, tak čo najväčšiu škodu, aby jednoducho vedeli tie peniaze z tej obete vytiahnuť. Čiže to je jeden veľký problém ransomware. Dokonca to už vyrástlo na veľkosť takú, že to motivuje FBI, že to motivuje Europol, že to motivuje Interpol, veľkých hráčov k tomu, aby sa naozaj začali robiť aj fyzické akcie, aby týchto ľudí zatýkali, aby sa hľadali po celom svete. Bez ohľadu teda na to, že to je medzinárodný problém a presne preto začali tie koordinované veľké akcie. A ďalšia vec, stále ako vravím, už si myslíme, že tie maily sú taká prežitá záležitosť, aj tam máme lepšie technológie na tú ochranu, napriek tomu veľká časť teda toho škodlivého obsahu chodí stále mailom. Je to nejaká príloha, príde to na HR, tvári sa to ako životopis, kliknem, infikoval som si zariadenie, ak tam nemám žiadnu vhodnú bezpečnosť, ktorá to dokáže zastaviť. To isté môže prísť na finančné, tvári sa to ako faktúra, môže to prísť mne ako IT zamestnancovi a je to nejaký ticket alebo niečo podobné. Čiže tí útočníci sa snažia sa vyvíjať a zároveň hrajú aj na tie konkrétne témy. Napríklad, keď je pandémia, tak sú to covidovo tematické tie maily, alebo napríklad prihlásenie na očkovanie to môže byť. Čo oni sa vždy snažia aj toto využívať a zviesť sa na tých známych značkách. Ste sa predtým pýtali, že čo sú také akože tie covidové hrozby. Krásny príklad, čo veľmi narástlo. Veľmi veľa objednávame cez internet. Chodí nám to doručovateľskými službami. Najčastejšie zneužívaná značka DHL. Čiže oni vytvoria mail, ktorý sa tvári ako DHL, že vám idú doručiť balík, vy na niečo kliknete. Vy ste nedávno zverejnili Asset Threat Report za 2021. A skúsme si povedať, čo sú také tie najzaujímavejšie zistenia z tohto reportu. Tam sa zameriavame veľa aj na ten ransomware, lebo boli veľké prípady, alebo ja by som to nazval až že príbehy, ktoré tu rozbehli presne tie akcie proti týmto útočníkom. Môžeme si povedať jeden, možno dva? Jeden dobrý príklad bol Colonial Pipeline. Ak vám to meno nič nehovorí, je to vlastne najväčší ropovod alebo teda dodávateľ palív na východnom pobreží Spojených štátov. Je to kritická infraštruktúra, čiže keď oni padnú, tak je problém vlastne aj pre celý zvyšok vlastne fungovania spoločnosti. No a vlastne ten útok spôsobil to, že neboli schopní dodávať tie palivá a vyvolalo to strach, čiže ľudia začali utekať na pumpy a vlastne vyčerpali tú zásobu, ktorá tam bola palív. A dokonca vznikli aj nejaké nedostatky, boli vlastne zavreté pumpy. Takže aj takéto. Podarilo sa tam identifikovať útočníka, dotiahnuť ten prípad nejak z toho trestnoprávneho pohľadu? Nie úplne takýmto spôsobom. Čiže ak si predstavíme, že človek sedí v base alebo je pred súdom, tak v takom smere to ešte dotiahnuté nie je. Ale čo sa podarilo, bol to prvý prípad, kedy tí útočníci dokonca o niekoľko dní sa možno že až zlakli, pretože povedali, vlastne vydali správu, kde sa takmer ospravedlnili za ten útok, že oni chceli len zarobiť peniaze, nechceli útočiť na spoločnosť. Niečo v tomto duchu tam odznelo v tej správe.
No a vlastne oni chceli len vydierať, ale nespôsobiť ako keby škody celej spoločnosti? Áno, presne, tak, tak to nejak zaujímavé. To naformulovali. A, no a čo bolo na tom zaujímavé, oni po niekoľkých týždňoch ohlasili, že ich infraštruktúra bola ovládnutá niekým, alebo že sa tam proste došlo k incidentu ako keby voči ním. A oni preto zatvárajú celý biznis a končia s tým, pretože toto im za to nestojí. Zaujímavé na tom je, že pritom tá spoločnosť Colonial Pipeline im zaplatila to výkupné vtedy v nejakej výške, bolo to cez 70 bitcoinov, čiže naozaj akože slušné peniaze. FBI sa podarilo dokonca zablokovať väčšinu tej transakcie, získať tie peniaze naspäť. A ako vravím, tým, že to bolo na kritickú infraštruktúru, tak bol vyhlásený stav núdze v Amerike. Čiže Biden volal Putinovi a ešte sa s ním rozprával o tom, že na takýchto útočníkov treba už naozaj akože zakročiť voči ním. A tým pádom sa tu naozaj rozbehla obrovská odozva, začali sa organizovať veľké skupiny medzinárodné, kde sú zapojené policajné zbory, kde sú zapojené iné agentúry bezpečnostné, samozrejme, a snažia sa dolapiť tých útočníkov. A keď sa nepodarí dolapiť, tak aspoň im rozobrať infraštruktúru, získať prístup k tým ich peňaženkám, vyťahnuť im tie peniaze, aby jednoducho... Skomplikovať im tú kriminálnu činnosť čo najviac, keď už sa nedá dohľadať, aspoň ich zastaviť v tom, čo robia. Jasne. Presne tak. No a v tomto prípade sa to síce nedotiahlo do zatýkania, ale boli prípady, kedy už sa dotiahlo až po zatýkanie, čiže... A nebolo ich málo v posledných týždňoch. Posledných týždňoch? Áno, áno. Ono sa to rozbehlo, toto bolo, celý ten incident bol v máji a vlastne v priebehu leta a teraz vlastne do toho septembra, októbra sa to tak porozbiehalo, že naozaj tie akcie už boli podoťahované aj po to, že niekoho zatkli, že bolo nejaká razia v nejakých bytoch. A dokonca sú už niektorí tí útočníci, ktorí vytvorili ten ransomware, označený normálne tvár a vie sa, že kto za tým do nejakej miery stojí. Uh-huh. Ale sa čaká, že keby sa objavil na nejakom letisku alebo niekde, tak ho samozrejme zbalia. Kto sú dnes tí, čo stoja za tými najnebezpečnejšími útokmi? A sú to kriminálne skupiny? Alebo, čo jasnočne sa naznačuje, že sú tam aj nejakí štátni aktéri a podobne z vášho pohľadu? A čo sú to za skupiny? Najsofistikovanejšie, najvyspelejší sú stále tí, ktorí pochádzajú v podstate z nejakou, my to nazývame, že štátom sponzorovaná sféra. Čiže sú to skupiny, pri ktorých je veľká pravdepodobnosť, že im nejde o finančný zisk, nejde im o peniaze, ide im o to, že získať informácie, odsabotovať niečo, narobiť škodu. Jednoducho ich cieľom nie je zarobiť. Tam sa vlastne robí tá hranica, že toto je ešte kriminálna činnosť a toto už je nejaká kyberšpionáž, kybersabotáž alebo v najhoršom kybernetická vojna. Hej, že aj takéto označenie tu lietalo párkrát vzduchom. A tam vidíme, že naozaj oni sú mimoriadne šikovní, mimoriadne schopní, dokážu sa vyvíjať aj v prípade, že na nich sa urobí nejaká akcia, že im povedzme zaberieme infraštruktúru alebo niečo podobné. Oni za pár týždňov sú schopní postaviť ten malware na novo, postaviť si nejakú novú sieť tých command and control serverov, čiže niečo, cez čo to ovládajú, nejakú infraštruktúru a znova pokračovať. Čiže fakt vedia ako na to. Na nich je asi najlepším tým takým bičom je, že zverejňovať ten ich postup. Keď už vieme, ako operujú, čo robia, čo je ten modus operandi, tak viacerí ich vedia chytať, viacerí ich vedia detegovať, vrátane ľahko antivírusových firiem, vrátane povedzme bezpečnostných zložiek a tým pádom majú oveľa zúžené to pracovné pole. Ale ako vravím, oni vedia hľadať nové zraniteľnosti, vedia vyvíjať nový malware, vedia ho lepšie chrániť. Tam sú rôzne techniky, ako sa brániť povedzme nejakej následnej analýze. Čiže oni dokážu naozaj sa posunúť úplne niekde inde. Pri tých kriminálnikoch vidíme posun týmto smerom, že kopírujú tie ich techniky, ale nie sú tými lídrami toho vývoja alebo inovácie, alebo ako to nazve. Ja som tu mal Viktora Breinera z Ministerstva obrany, ktorý tam sa venuje hybridným hrozbám, okrem iného aj veciam, ktoré spomíname v tom cyberpriestore. Bavili sme sa o tom, aké ťažké je túto určiť toho útočníka. A ako sa to vlastne zistuje? Ako vieme povedať, že dobre, toto asi není úplne že kriminálne prostredie, toto je asi štátom sponzorovaná sféra? Tam sa, v našom prípade my máme normálne súoznačenie tých skupín, ktoré existujú, povedzme Gamaredon, existuje Sednit, to sú názvy, ktoré im tieto firmy, ako sme napríklad my, ktoré robia výskum, pridelia, aby sme to ľahšie vedeli identifikovať. Podľa nejakých kľúčových znakov proste. Ak máme mafiánske skupiny nejak pomenované, tak máme aj túto pomenované ako keby tie počítačových útočníkov, nazvime to tak. Áno, ale nie je to pomenovanie ako keby skupiny ľudí, tak si to väčšina ľudí vysvetľuje, ale my tak pomenovávame ako keby skupinu artefaktov. Čiže sú to veci, ktoré vidíme, povedzme, rovnaké tie servery na ovládanie malvéru používajú.
A je pravdepodobné, že tá skupina ich má dostatočne zabezpečené na to, aby to iná skupina nepoužila. Čiže vieme, že keď sa tento server niekde objaví, alebo možno 3-4, tak vieme, že sú to oni. Alebo nejaký postup, že použijem takýto súbor na inštaláciu, potom tam takýto nejaký medzikrok, ďalší medzikrok, ďalší medzikrok, potom sa niekam zase vrátim a až potom nasleduje útok, tak takýto modus operandi má pravdepodobne len jedna, možno dve skupiny, ktoré môžu byť prepojené. A to je vlastne pre nás ten artefakt, tá nejaká možnosť detekcie, že áno, toto pridelíme s nejakou úrovňou pravdepodobnosti tej skupine. A tú skupinu potom ako vieme identifikovať, že či je kriminálna, alebo či práve sleduje tie iné záujmy? Vieme veľakrát povedať, alebo keď sa skúma vlastne ďalej ten škodlivý kód, vieme povedať, že po čom išiel. Čiže dá sa zistiť, že zbieral takéto údaje, takéto dokumenty, toto si sledoval. A pri tých kriminálnikoch, keďže ide o peniaze, tak tam je vidieť, že oni ako keby že to na prvú veľkou lyžicou, hej, oni zoberú všetko, čo sa dá a potom sa to snažia buď speňažiť, alebo nejako využiť. Ten štátom sponzorovaný aktér je častokrát až akože chirurgicky presný. Jedna osoba v danej sieti, idem po nejakých konkrétnych typoch dokumentov, robím to len jedným konkrétnym spôsobom, veľmi potichučky, veľmi sa snažím byť nenápadný a keď už to náhodou akože má vybuchnúť, tak ešte môžu byť nejaké akože záverečné kroky, že pustím tam nejaký Viper, ktorý úplne vyčistí ten počítač, aby sa nedalo nič dosledovať, nič dohľadať spätne. Na kybernetickú špionáž a celý ten cyber zločin reaguje štát, reagujú medzinárodné organizácie, na ktorých sme aj my členom. Spomínali ste sám, že Europol, Interpol, Európska únia, zrejme NATO. A z vášho pohľadu, ako sa mení tá naša pripravenosť čeliť týmto výzvam? Najväčší problém bol aspoň do nedávnej minulosti, že tým, že ten kyber zločin presahuje hranice, on nepozná to, že je to na Slovensku, je to v Česku, v Maďarsku. On ide vyslovene po nejakom cieli. Čiže on si vyberá firmu, jeho nezaujíma, či je to americká, slovenská, česká, maďarská, ale či má dostatočný príjem, aby zaplatila výkupné. To je v prípade tých kriminálnych skupín hlavne. Áno. Pri tých štátom sponzorovaných skupinách tam naozaj sú, že ako vravím, tam sú vybrané konkrétne ciele a my napríklad ani nehovoríme, že ktorá skupina je z ktorej krajiny, ktorým štátom je sponzorovaná, lebo niekedy je to aj ťažko povedať. A tie artefakty môžu niečo naznačovať, nemusia, môžu sa napríklad tieto skupiny medzi sebou aj hrať jedna na druhu. Aj to sme už videli. Dokonca jeden taký krásny príklad bol, keď boli olympijské hry v Južnej Koreji, tak bol útok Olympic Destroyer, sa volal vlastne ten škodlivý kód, a ten mal v sebe zabudovaných toľko odbočiek, toľko falošných ako keby stôp, že to chvíľu vyzeralo, že to urobili hackeri zo Severnej Koreji, skupina Lazarus, že to potom mohlo byť niekto z čínskeho prostredia, alebo tam boli nejaké poznámky v čínštine. Potom to skočilo niekde, že možno Rusko. Potom sa to zase vrátilo a nakoniec to obvinenie ako keby padlo po nejakých ďalších analýzach na ruskú hlavu, akože na skupiny, ktoré sú spájane s ruským štátom. Zlepšujú sa teda tie naše spôsobilosti, či už teda z hľadiska nejakého technických vybavení, možno tých počítačových, tých softvérových riešení a tak ďalej, možno práve toho tej našej ostražitosti. Ako to zvykneme? Ako reagujeme? Ospravedlňujem sa, odbehol som odpovede, ale reálne je to tak, že ako vrajme, nebol problém ani tá technická vybavenosť. Ono tam nepotrebujete mať zase nejaké ultravýkonné počítače na tie niektoré analytické veci alebo podobne. Problém je v tom, že keď ten útočník prichádza zo zahraničia a vy na to nemáte nejakú právnu páku alebo teda nejakú legislatívnu páku, ako sa k nemu dostať, tak je to problém. Ako náhle máte spoluprácu celej Európskej únie alebo tá Eurojustu, Europolu s americkými jednotkami a máte spojené to všetko dohromady, aj tie informácie, to kvantum informácií, dokážete sa dopracovať až ku konkrétnemu aktérovi. Ak je niekde, kde je to dostupné, že tá krajina je povedzme ochotná ho vydať, tak môže tam prebehnúť akcia, môže ho zatknúť, môže skončiť pred súdom a v tom prípade už môže byť aj vydaný povedzme do Spojených štátov alebo do tej krajiny, kde ten útok spôsobil. Čiže a boli takéto prípady, za tento rok ich bolo naozaj neúrekom. Aj veľké. Ja som pracoval v štátnej správe chvíľu. Mali sme školenie z tej počítačovej bezpečnosti a učili nás, že najväčší problém sú aj tak stále užívateľia. To znamená presne, že prístupy, prihlasovanie na neznáme Wi-Fi a tak ďalej, platí to stále? Je to taká skrátka, ktorú používame. Platí, ale platí to, povedal by som, preto, že tí útočníci vylepšujú to sociálne inžinierstvo, také tie manipulácie, klamstvá, čo robia. Kedy si to bolo o tom, že vám prišiel mail s otrasnou diakritikou alebo teda bez diakritiky s nejakým strašnými skomoleninami a vedeli ste naprvu, že to je nejaká hlúposť. Dnes ten mail môže, áno, môže vyzerať presne tak ako mail z vašej banky, môže tam mať odklikátka, ktoré vyzerajú rovnako, farby sedia, všetko je presne tak, ako má byť. A keď kliknete, tak idete iba na nejakú
zvláštnu stránku. Jediná vec, ktorá by vám to prezradila, že sa postavíte na to klikátko a vidíte, že tá adresa je nejaká podozrivá. A aj tá sa môže ešte veľmi dobre tváriť, že je legitímna. Blížime sa ku koncu, spýtam sa ešte na to prihlasovanie sa na tie free Wi-Fi. Ano. Lebo to bola jedna z vecí, na ktoré nás upozorňovali, a keď pracujete s týmito citlivými údajmi, nikdy sa neprihlasujeme na free Wi-Fi. Ako tieto z vášho pohľadu? Venujete sa vôbec tomu? Neviem, či sa aj v tejto oblasti pohybujete. Riešili sme aj toto, dokonca sme mali, našli sme jednu celkom zaujímavú zraniteľnosť vo Wi-Fi čipoch, čiže vec, ktorá je v miliardách zariadení po celom svete. Ale reálne je to tak, že pri tých Wi-Fi-nách už nie sme sa posunuli aj s tým bezpečnostným štandardom. Kedysi tam nebolo žiadne šifrovanie komunikácie, alebo bola iba nejaká slabšia úroveň. Dnes už je to naozaj vylepšené natoľko, že aj tá komunikácia na tej free Wi-Fi môže byť šifrovaná. Samozrejme, ak by som robil niečo citlivé, čiže áno, nejaký interný systém alebo nejaké senzitívne, povedzme, štátne údaje by som mal k dispozícii, tak by som si dával na to pozor. Radšej už dneska máme všetci vo vrecku smartfón, ktorý si jednoducho zapneme hotspot a vieme robiť tu na vlastnej, bezpečnej, 100% akože istej Wi-Fi. A je to podľa mňa jednoduchšie a bezpečnejšie. Ale takto, odporúčanie, že nepoužívať verejnú Wi-Fi, stále platí, zároveň ale tam tá bezpečnosť išla hore, čiže nemusí to byť zase až také tragické. No a posledná otázka dnešnej relácie Bezpečnejská. My sme, a vy ste to spomínali, jednak sme sa o tom bavili pred relácie, ale vy ste to spomínali aj v rámci relácie, to sú tie zraniteľnosti tých nových smart technológií. A hodinky, kamery všade, všetko sledované a tak ďalej a tak ďalej. Môžete mi nám veľmi skrátko, lebo už máme pomerne málo času približiť, že o čo ide a ako sa voči tomu budeme brániť? Ja viem, že to je asi na samostatnú reláciu, ale len také možno základné body k tomuto. Ako vravím, základný bod je, že treba si vybrať tie zariadenia čo najlepšie, pretože tam je problém ani nie to, že sú tie zariadenia častokrát predávané výrobcom smart, inteligentné, skvelé, dokonalé, moderná technológia, áno, ale z toho bezpečnostného hľadiska častokrát nie sú veľmi dotiahnuté. Čo presne... Ako to ale ja spoznám? Ja mám tento problém, ja som bežný užívateľ, nevyznám sa. Vyberte si dobré zariadenie, je pre mňa rada, ktorú ťažko viem uchopiť, keďže neviem, na čo si mám vlastne dávať pozor. Ja by som to aspoň teda odporúčil, že keď už sa v tom nejako technicky neorientujete, tak sú dve veci, ktoré môžete robiť. Prvá vec je pozrieť si reputáciu toho výrobcu. Čiže keď si vygooglím, povedzme, reputáciu Apple, Google, nejaký značiek, áno. Iných značiek, tak viem povedať, že či sa starajú o to, že keď sa objaví zraniteľnosť, snažia sa to zaplátať, či nejako vyvíjajú ten svoj software, alebo je to niečo, že vyrobím teraz zariadenie, dva roky má podporu a potom to zomre a už sa o to nestaram. Čiže toto je ten základný rozdiel, ktorý by som si všímal. No a potom si môžete urobiť, pozrieť sú nezávislé porovnania tých zariadení, čiže viete si pozrieť, rôzne stránky na toto existujú a viete si pozrieť, že či ako je hodnotená povedzme nielen výkon, ale samozrejme aj tá bezpečnostná stránka tých zariadení. Čiže dá sa to dohľadať a je to potom na naozaj o hviezdičkách a nemusíte nejako hlboko skúmať, že či tam je nejaká chyba vo čipe alebo v niečom podobnom. Je to mimoriadne zaujímavá téma, určite sa k nej ešte vrátime. Každopádne, môjim dnešným hosťom bol dnes špecialista na digitálnu bezpečnosť Ondrej Kubovič zo spoločnosti ESET. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem za pozvanie. Vážení diváci, vážení poslucháči, som veľmi rád, že ste si aj dnes našli čas na reláciu Bezpečne.sk. Ďakujem veľmi pekne, verím, že sa uvidíme pri najbližšej relácii. Pekný deň a dovidenia.